Hitli... Ja som cringeoval pri sebe. Čakaj, ale to v tom momente je to dobré. A mne bude divné, že kričujú na teba. Hitli sme 1000 subscriberov na YouTube, let's fucking go! Nie, povedz od 1 do 10, jak je to cringe. 7. Dík. Dobre, nechám to tam. Nechám to tam na začiatok, to je jedno. To môj kanál, nič mi nemôžete hovoriť. Na Instagrame v storkách ste zahlasovali, čo by ste chceli vidieť ako špeciál za 1000 subs a je to tu. Ideme sa pozrieť, aký tech používam každý deň. A nemôžeme začať nič iným ako telefónom. Používam iPhone 13 asi 2 roky. Počas vysokej aj spolu s iPadom a MacBookom mi akože veľmi dobre slúžil. Fakt ako na ten telefón nemôžem nič zlé povedať. Ako môžem, ale poslednou dobou začína už trochu vypovedať, pretože ako vydal Apple ten nový update Liquid Glass, tak z toho telefónu je Liquid Glass, pretože niekedy vie byť tak horúci, že sa nedá držať v ruke. Takže určite budem upgradeovať na niečo a veľmi veľa Androidov sa mi páči. Uvidíme, kam budeme smerovať. Daj odber, aby si videl, aký nový telefón si kúpim. Čo samozrejme nemôže chýbať k iPhoneu, tak sú poriadne ošarpané AirPody, ktoré používam pomerne každý deň. Sú to AirPody 3. Sú to AirPody. Čo mám na to povedať? Takto, keď máš iPhone a platíš si Apple Music, a vlastne už aj Spotify, lebo tam je lossless audio, tak sa ti oplatí ísť do tých AirPodov, lebo proste je tam veľmi kvalitný a čistý zvuk, ako povedzme si úprimne. Ale všetky tie ostatné funkcie, ja neviem, napríklad na tých trojkách je to spatial audio a ja som to asi po týždni vypol, lebo to je taká vec, že hej, ako je to super funkcia, ale buď na to chytíš nervy, alebo na to zabudneš a proste si to vypneš. Iné je, keby tam bol nejaký aktívny noise cancelling, ako pri pročkách, ale tak nechce sa mi dávať 280 €. V minulom videjku som si dosť vylial srdiečko na Switch 2 a ako oprávnene veľa vecí stále zostáva. Ale ako tam mám ten grip, tak to viem reálne používať aj dlhšie ako pol hodinu. A spomenul som si, že tam mám samozrejme Cyberpunk, ktorý som si kupoval. A nemám tam ešte prejdené to DLCčko, Phantom Liberty. Tak som sa do toho pustil asi týždeň dozadu a odtedy každý jeden večer si sadem na sedačku a na také 2-3 hodiny to hrám a je to fakt, že bombastic. Asi dalo by sa povedať, že Switch 2 tak dennodenne používam. No. A je tu taký big guy, takýto krásny hardcase. To odliepa, je to tam vidieť? Dobre. Potom je tu takýto big guy, takýto poriadny hardcase na elektroniku. Fakt odporúčam mať niečo takéto, lebo je to dobré na cestovanie, logicky, ale aj keď máš doma mŕte veľa káblov a nabíjačiek, tak nemusíš to mať pohodené v šuflíku a takto krásne to môžeš mať uložené tuto. Je tam logo mojej starej firmy, takže daj odber, aby ma nezažalovali. Nosím tam za sebou mŕte veľa káblov, lebo tak Lightning, C-čko, micro USB-čko na kameru, takže to sa vždy zíde. A čo potom? K AirPodom samozrejme takýto poriadny čistič z AliExpressu za asi 2 €. Fakt je to veľmi dobrá vec, pretože tie AirPody sú magnet na ušný mas a nebuďte nechutní a kúpte si takýto čistič na sluchadla, lebo nebuďte nechutní. Čím by som asi začal? Začal by som asi týmto. Začal by som asi s DJI Mic Mini, ktorý mám aj tuto na sebe. Ako za tú cenu je to veľmi dobrý bezdrôtový mikrofón. Používam ho už tak pomenej, lebo viacej som presedlal na ten HyperX Quadcast, ktorý mám pri počítači, ale ako bezdrôtový mikrofón sa vždy zíde, ako vlastne teraz s tým nahrávam. Takže to je taká vec, ktorú síce už nepoužívam denne, ale stalo by sa povedať, že stále. Ďalej, čo používam spolu s foťakom, je takýto light bar z AliExpressu, ktorý stál, ja neviem, 10 € možno. A je tam takýto klip. Je to fakt super vec, keď točíš nejaký content, pretože ako je to dosť silné, vydrží to asi 4. Je to fakt dobrá vec, keď robíš content, alebo keď chceš mať nejaké svetlo pri počítači, ja to napríklad používam aj keď malujem Warhammer modely. Nemôžem si to vynachváliť, ako stalo to asi 10 € na líčku, fakt dobrá vec. Dobre, to by sme mieli. Čo potom? Ďalej za sebou nosím takýto USB hub, ako má tam asi všetky konektory a dosť som to využíval pri MacBooku, ale teraz to hlavne využívam na SD kartu, keď si potrebujem hodiť záznam do počítaču a inak to asi nejak moc nevyužívam ani. Ale je to dobré mať so sebou, nikdy nevieš, kedy sa ti zíde niečo také. Ďalej, keď si prenášam záznamy alebo akékoľvek iné súbory, externý disk je podľa mňa dneska must have, každý by to mal mať. Ja mám konkrétne Samsung T7, polterovú
a môžem iba odporúčať, lebo to má koľko? Tuším, že 1000 MB za sekundu prenosovú rýchlosť, ako to je fakt, že tie súbory, tam, keď máš veľké súbory, tak cez to strieľaš proste jedna radosť v rámci sekúnd. Je to super mať, je to praktická vec. Ďalej, tým, že chodím na vysokú a mám iPhone, tak a vlastne to je úplne jedno, že chodím na vysokú, proste mám iPhone. Tým, že mám iPhone, tak tá baterka je skoro permanentne vybitá, hlavne tým, že aj tá 13 je taká staršia, tak je to proste opoužívané. Tak som si počasie kúpil takúto 5000 mAh powerbanku s MagSafeom a je to fakt dobrá vec, ako podľa mňa MagSafe by mali hodiť aj na ostatné telefóny, lebo je to strašne praktické, ako nie len ako na bezdrotové nabíjanie, ale napríklad ideš v aute a fakt máš silný magnet, ktorý ti drží telefón a zároveň ti ho nabíja. Alebo napríklad takáto powerbanka. Má tam aj také nastavte, síce už je to trochu ošarpané. A má to iba nejakých 5000 mAh, takže to nabije tak 1,5 krát, ale zíde sa to. Ako je to taká posledná záchrana. Vieš, že zase ideš vo vlaku a potrebuješ si rýchlo nabiť telefón. A potom mám tu Vention. Potom tu mám takýto 65W adaptér cestovný od Vention, ktorý je fakt brutálny, lebo má to 3 porty, 65W, takže s tým vieš nabíjať notebook alebo Switch 2. A je super aj keď cestuješ medzi krajinami, lebo vieš tam takto fajnovo vymieňať vlastne medzi koncovkami. V základe máš takto Ameriku, potom si tam vieš takto nahodiť Európu a v balení máš potom aj britský adaptér, takže síce teraz toľko necestujem, ale verím, že niekto, kto cestuje veľmi, tak toto podľa mňa využije, lebo je to super, naozaj. Takto. A vlastne posledná vec, ktorú používam denodenne, tak je kamera, na ktorú aj točím. Je to Sony ZV-1. Je to taký maličký kompakt, ktorý vie natáčať aj 4K, ale mne stačí. Podľa mňa ten footage vyzerá super z neho, aj keď softboxy, všetko. Ale ja som strašne rád, že je taká malá, kompaktná, skladná a hlavne to, že vieš na nej otáčať ten displej, lebo niektoré kamerky to nemajú. Áno, tvoja Sonička Maťo to nemala. A potreboval si to? Potreboval. Je to dobrá vec. Generácia rozhodná. Ale keď spomínam cestovanie, tak keď niekam idem a chcem si so sebou zobrať nejakú hernú konzolu, tak nebrávam Switch, lebo je obrovský. A hlavne, keď niekam cestujem, tak tam nejdem preto, aby som s niekým šiel hrať Mario Kart. Čiže si tam väčšinou berem buď PSPčko alebo PS Vitu, pretože sú malé a skladné. A tie hry sú tam super, akože obidve mám odnuté, ale je to super vec. Akože keď máte radi také tie staršie hry a zažiť kúsok nostalgie, tak úplne odporúčam mať jedno alebo druhé. Aj keď tá PS Vita je brutálna, aj keď má nejaké svoje muchy, ale je to fajn. Je to lepšie brať so sebou ako Switch. Je to také ľahšie, by som povedal. Takže to sú všetky veci, ktoré používam denodenne. Možno je to také otrepané, lebo verím, že veľa vecí sa opakuje u veľa tvorcov, ale to hlavne preto, lebo tie veci sú dobré, overené a sa pozerám, jak sa na mňa pozeráš, more. Veľmi vám ďakujem za to, že sme hitli 1000 odberateľov a ja si to veľmi cením. Som strašne rád, že sa našlo 1000 ľudí, ktorí zdieľajú môj názor a podporujú ma v tomto kontente. A dúfam, že budeme ďalej rásť a riešiť novší a novší tech. Určite, ak nie si, tak sa pripoj do nového Discordu, na ktorý link bude v popisku a budujme spolu komunitu. Ak chceš vidieť podobné videjka, určite nezabudni dať odber a vidíme sa pri ďalšom. Čaute.